pri veľkom požiare sa našťastie podarilo zachrániť hlavne všetky zvony obidvoch veží, severnej a južnej veže katedrály, ktorej sa dokopy skrýva alebo zvoní nádherným zvukom 10 veľkých zvonov, z nich jeden najstarší, z 17. storočia, o ktorom si povieme, a 9 nových, ktoré pribudli v roku 2012. No a potom boli aj menšie zvony, ktoré žiaľ Bohu zanikli pri tomto požiare, o tom sa veľa nepísalo, nehovorilo, aj o tom si trošku povieme, tých bolo dohromady asi 6. A potom tie vlastne staršie zvony z 19. storočia, ktoré boli nahradené v tom 2012, tie boli zložené a tie sú uchované v takom depozite, takže aj tie sa v podstate rátajú k tým pôvodným zvonom katedrály Notre Dame, ak nemyslíme tie, ktoré zanikali počas francúzskej revolúcie, tie predošlé stredoveké zvony, ktoré od 13. 12. 13. storočia zvonili katedrály Notre Dame až do francúzskej revolúcie, takže to sú potom už tie zaniknuté historické zvony, ktoré už žiaľ nepoznáme. My sme si v niektorých častiach rozprávali o tom, koľko zvonov má byť štandardne v kostoloch. Toto je vysoko nad tie počty, ktoré sú predpísané. Vieme možno povedať aj o tom, že prečo v tejto katedrále bolo toľko zvonov použitých? Myslím, že každý si to tak v sebe uvedomí, že aký význam má katedrála a aký zvony sú samotným symbolom toho Notre Dame Paríža a Francúzska. V zmysle tom, že zvonili na všetky významné príležitosti Francúzska, čiže keď boli korunovaní králi, keď pápež navštívil Paríž, keď skončila prvá vojna, druhá svetová vojna, vyprevádzali všetkých významné osobnosti pri pohreboch Francúzska. Čiže vlastne to všetko s tým súvisí, že aký význam, aký počet, aká mohutnosť, aká krása toho sú zvuku tých zvonov. Samozrejme boli veľké aj diskusie, keď práve v tom 2012 bolo odlievaných nových 9 zvonov namiesto tých z 19. storočia, ktoré boli Parížania a Francúzi zvyknutí aj turisti. Boli veľké diskusie, ľudia sa rozdelili na dva tábory, tí, ktorí boli za to, aby boli zachované tie pôvodné z 19. storočia, a tí, ktorí súhlasili s tým, aby sa odliali nové zvony, ktoré mali rekonštruovať ten kvázi pôvodný zvuk pred francúzskou revolúciou. Povedzme možno niečo o tých nových zvonoch. Bolo to dokopy 23 tón bronzu zvonoviny, celý ten nový súbor spolu s tým starým historickým zvonom, a bola to veľká udalosť. Chceli odborníci, kampanológovia francúzski aj z cirkevných kruhov v rámci výročia tedajšieho katedrály, no teda iniciovať takú veľkú akciu, že nahradiť tie všetky zaniknuté zvony, ktoré revolucionári v 18. storočí všetky zničili, okrem toho jedného. A tak sa aj podarilo, veľmi pekné, aj peknú symboliku tomu dali aj tie mená. Bol odliatý druhý najväčší zvon pre katedrálu, zvon Mária. Odliala ho belgická firma Royal Iceboots v Astene a ostatné všetky zvyšné odliala francúzska firma Cornil Havard, jedna z dvoch francúzskych lejární. A bol to zvon Gabriel, Anna Genovieva, Saint-Denis, patron Paríža, svätý Marcel, svätý Štefan, predošli patron predchodcu katedrály Notre-Dameskej, svätý Benedikt Jozef na počas pápeža Ratzingera, ktorý bol vtedy pápežom, svätý Maurice a svätý Jean-Marie, to sú mená vlastne tých zvonov, od najväčšieho po najmenší. No a majú veľmi peknú symboliku, v rámci nápisov v sebe skrývajú mariánsku modlitbu, Anjel Pána, postupne na každý zvonov je ako keby pokračovanie, a potom každý ten zvon má potom špeciálnu symboliku aj vo výzdobe, aj v nápisoch, veľmi peknú. Najcennejšie zvony sa nám zachovali, alebo ten najväčší súbor zvonov sa nám zachoval. Niekoľko zvonov však bohužiaľ zaniklo. Čo vieme povedať o tých zaniknutých zvonoch, ktoré v požiari teraz sa zničili? Všetci si pamätáme, ako sme priamo pre sa pozerali požiar katedrály Notre Dame, ako padala tá tzv. Sanctusná vežička v strede nad krížením lode, ako bola zničená požiarom, a v nej boli siluety roztapajúcich sa zvonov, bolo vidno. Táto samotná sanctusná veža mala 750 tón, pretože bola pokrytá olovenou krytinou. V sebe skrývala minimálne 3 malé zvony zvonkohry z 19. storočia od parížskej lejárskej firmy Dubuisson Louis Galois. Takí dvaja lejári sa spojili, aby ich odliali v roku 1864, a oni vyzvaňali takú zvonkohernú melódiu automatickým pohonom, mechanickým, cez už elektrický pohon dnes. Mnohí turisti to poznajú, môžeme si pustiť krátku ukážku. A práve tieto zvony zhoreli spolu s ďalšími tromi zvonmi, ktoré boli v podkroví katedrály z roku 1867 od anonymného lejára. Tiež sa o nich veľa nepíše a zrejme tiež zanikli práve v tom veľkom požiari. V našich piatkových častiach sa venujeme predovšetkým zvonom zo 17. storočia. V katedrále Notre Dame je najstarší zvon tiež práve zo 17. storočia. Našťastie ten sa nám zachoval. Zhodou okolností je to aj najväčší zvon. Tak si predstavme teda tento zvon zo 17. storočia, ktorý dodnes môžeme počuť v katedrále. Je to také zvonárske srdce katedrály. Celým menom sa ten zvon volá Emmanuel Louis Therese, ale volajú ho zvon Emmanuel. Dal ho odliať slávny Ľudovít XIV. V roku 1681, niekde sa uvádza 1685, odliali ho v podstate traja lejári, ale hlavný sa uvádza zo slávnej parížskej trojgeneračnej rodiny lejárov, pochádzajúcich z Lotrinska, Florentin Leguay. To bol takmer 13-tónový zvon, ktorý mal takmer 3 metre dolný priemer. Znie dodnes v tóne Fis a
Je známy tým, teda tým, že presne on sprevádzal všetky tie slávnostné príležitosti Francúzska v dejinách a vo francúzskej revolúcii ho ponechali ako jediný z tých všetkých, ktorí zničili revolucionári, takže to je taká zaujímavosť tiež. A tento najväčší zvon je vlastne druhým najväčším zvonom Francúzska a v roku 2004 bol 18. najväčším zvonom na svete podľa veľkosti svojej. Takže toľko takých zaujímavostí možno k nemu. A ukončili by sme jeho nádherným zvukom, ktorý kampanologovia považujú za najkrajší zvuk